Krčná časť chrbtice je horná časť chrbtice, ktorá sa skladá zo stavcov a medzistavcových platničiek. Tieto platničky slúžia ako tzv. Nejaké nárazníky pohybu. Zároveň nám umožňujú pohyblivosť hlavou do strán, dopredu, dozadu. Pri bolestiach, stuhnutosti alebo nejakých iných ťažkostiach, najčastejšie sa propagujúcich do horných končatín, môže dochádzať k tomu, že sa poškodí medzistavcová platnička. V takomto prípade dochádza k dvom typom poškodenia. Prvým je protrúzia a druhým hernia. Medzistavcová platnička sa skladá z pevného väzivového obalu a vnútorného fibrózneho takého jadra. Ten väzivový pevný obal má tvar prstenca. Ten nám umožňuje vykonávať pohyby okolo fibrózneho vnútorného jadra. Keď sa opakovane robia nejaké nevhodné pohyby, sú mikrotraumy, dlhodobé sedenie pri počítači alebo s telefónom v ruke, môže sa stať, že táto platnička sa začne vysúvať, že ten pevný fibrózny prstenec sa naruší. Tomuto hovoríme, že je to protrúzia, ešte nedošlo ku jeho prasknutiu. V ďalšom štádiu, ak naďalej pretrvávajú nejaké opakované mikrotraumy alebo nevhodné pohyby, už dôjde k prasknutiu tohto fibrózneho prstenca a následnému vytečeniu platničky. To už môže potom spôsobovať aj tzv. Koreňové syndrómy, to znamená zatlačí na miechové štruktúry, na nervové korene a pacienti už potom majú ťažkosti, ktoré sa propagujú najmä v horných končatinách. Sú to najčastejšie bolesti, pocity trpnutia, svalovej slabosti, môže byť dokonca poškodená jemná motorika. Lekára treba vyhľadať vtedy, ak tie bolesti trvajú dlhodobo, viac ako týždeň alebo dva, ak sa zhoršujú, ak sa dostavia neurologické príznaky, ako napríklad trpnutie prstov, brnenie, pocit mravenčenia, svalová slabosť alebo porucha jemnej motoriky. Takisto, ak sa propagujú do hlavy, môže sa objaviť šumenie v ušiach alebo bolesti hlavy, dokonca až migrénozného charakteru. Diagnostika prebieha v ambulancii lekára, ktorý vás odošle na špeciálne vyšetrenie ku neurologovi. Neurolog sa vás najprv popýta na všetky ochorenia, na ktoré sa liečite, aj ste sa liečili v minulosti. Budú ho zaujímať operácie, úrazy, ktoré ste prekonali. Ďalej bude nasledovať fyzikálne vyšetrenie, kde bude sledovať rozsah pohyblivosti v krčnej chrbtici aj v jednotlivých kĺboch, najmä pletenca hornej končatiny. A v niektorých prípadoch sú indikované aj zobrazovacie vyšetrenia, ako napríklad rentgen alebo detailnejšia magnetická rezonancia a počítačová tomografia. Čo sa týka liečby krčnej chrbtice, túto liečbu môžeme rozdeliť na invazívnu a neinvazívnu. Tá neinvazívna, tam je najdôležitejšia fyzioterapia, kedy sa pacienti učia cviky na uvoľnenie a posilnenie krčnej chrbtice. Ďalej sa predpisujú lieky v počiatočných štádiách proti bolesti analgetika, alebo tiež nesteroidné antiflogistika, čiže lieky, ktoré súčasne tlmia bolesť aj zápal. A samozrejme veľmi dôležitou neinvazívnou metódou je rehabilitácia. V rehabilitácii používame rôzne fyzikálne metódy, ako napríklad suché teplo, pokiaľ není prítomný zápal, či už rašelina alebo parafín, ďalej laser, môže sa používať magnet, elektrika, ale keďže v krčnej chrbtici relatívne často dochádza k stuhnutiu trapézového svalstva, veľmi výhodný je v tomto prípade superinduktívny systém, ktorý je vlastne kombináciou elektroliečby aj magnetu. Elektroliečba sú vlastne analgetické prúdy, ktoré tlmia bolesť, magnet ten pôsobí proti bolesti, opuchu protizápalovo, podporuje prekrvenie, regeneráciu aj hojenie tkaní. Záverom by som spomenula, že ťažkosti s krčnou chrbticou môžu byť zo začiatku mierne, postupne sa môžu aj pomerne výrazne zintenzívňovať a pacientovi sťažujú a limitujú bežný život. Dôležité je, že pacientom vieme pomôcť, ak je diagnostika včasná a liečba správna. U nás na Rehaklinike v Dudinciach, kde spomínaným prístrojovým zariadením disponujeme.